Ideme pripravovať kysnuté cesto. Potrebujeme suroviny na prípravu. Múka hladká špeciál, môže byť aj polohrubá múka, môže byť polovica hladkej polohrubej múky, cukor kryštálový, žltky alebo celé vajíčka, sol, droždie, najvhodnejšie je čerstvé droždie, palmarín a mlieko. Základom kvalitného kysnutého cesta je dobrý kvások. Dobrý kvások si pripravíme z vlažného mlieka. Stačí časť vlažného mlieka, ktorá je určená do receptu. Pridáme droždie a malé množstvo cukru kryštálového. Necháme vykysnúť. Základom kvásku, teda vlastne, aby sa nestala taká chyba, do kvásku sa nesmie dávať sol, aj keď do kysnutého cesta sol pridávame, pretože by sme zastavili pôsobenie a činnosť kvasiniek. To znamená, že kysnuté cesto by nám potom nevykyslo. Počkáme, pokiaľ nám vykysne kvások, potom ho môžeme ďalej používať. Medzi tým si preosejeme múku. Preosievanie múky pri príprave kysnutého cesta je dôležitou časťou takisto, pretože múka, ktorú použijeme, či už je to hladká múka špeciálka, alebo polohrubá múka, alebo polovicu polohrubej, polovicu hladkej, sa prekyprí a zároveň sa odstránia, keby tam náhodou boli nejaké nečistoty v múke. Pridáme cukor kryštálový. Malé množstvo soli. Zmeknutý palmarín a vajíčka si oddelne používame žltka, lebo žltka lepšie pôsobia na lepok, ktorý sa nachádza v múke a cesto potom je z tých kvalitnejšie, ako keď sa používajú celé vajcia. To znamená, si oddelíme žltka od bielkov. Palmarín si nakrájame na menšie kúsky, je dobré, aby bol zmeknutý. Pridáme kvások, zvyšné mlieko a vymiesime cesto. Kysnuté cesto môžeme vymiesiť varechou, prípadne v stroji alebo ručne. Vymiesené cesto potom poprašíme múkou a prikryjeme utierkou a necháme vykysnúť. Počas kysnutia 2 až 3 krát premiesime, kedy sa vzniknuté nadbytočné plyny oxidu uhličitý uvoľnia, cesto sa spevne a zostáva potom po vykysnutí pružné. A prikryjeme utierkou.